Ahojte kamaráti. Ahojte. Vítame vás. To je Maťa a David z Rotwins. Takže som prišiel do Košic. Je to už 10 dní, odkedy Maťa odišla z Prahy. A ja som tam prišiel späť na 10 dní, aby sme mohli byť trochu spolu. No, ale stala sa taká nepríjemná vec, keďže som veľmi veľa jedol pice. A veľa sladkosti som jedol posledné 3 týždňa, asi teda ešte v septembri. A proste tak som sa nezdravo strával. Tak som úplne proste začal teraz posledný týždeň jesť úplne že čisto strojové jedlo, málo tuku, na neskoro 6. večer, proste tak veľmi zdravo, veľmi tak light. Tak, a som ešte popri tom strašne veľa sa akože v kuse chodil vonku, mám práci kopu, akože behal som po meste, mali sme rôzne stretnutia a tak. Takže som spustil rýchlo detox, čo? Sa mi zase nejaký detox ako keby začal, takže som proste najprv začal mať anginu, tam bolo v hrdle, tak úplne som potom akože išiel spať, ešte som sa ani úplne nevyspal, lebo spolu bydla tam chrápal strašne. Môžem začať robiť, nie? A počkaj sekundu, ale ne. A som na druhý deň pracoval celý deň, lebo akože som ako turistický sprievodca, takže toto taká práca je môj denný chleba. A som normálne sa bál, že neviem, že nedokážem proste hovoriť, že mám boli hrdlo, aj ma bolo trochu, no. Potom to je také bolo, keď človek sa nevyspí, potom som cestoval, som sa opäť nevyspal. Tam bolo hrdlo včera, som proste úplne tam akože ležal tak celý deň. Veľa toho už ani nezvládol. Ale to som sa dneska... Celé posteli. Hej, u Mati som si pospal, som dobehol všetko a dneska sme sa fajne vysmykali. Všetko zlé z teba, vonku. Takže... Kurek, odídeš do Prahy, to sa vyčistíš. Teraz už ma nebolí hrdlo, ale stále mám tak trochu už nádchu a... Proste tie hlieny sa dávajú vonku, dnes teba sa čistí a všetko, takže vychádza všetko vonku, takže to musím teraz pretrpieť. No, čiže akože ľudia, keď začnú jesť úplne z také nezdravé stravy, strašne rýchlo surovú stravu, tak sa im spustí detox. Netreba sa toho báť, že človek začne byť chorý, proste je to kvôli tomu, že začne celé telo čistiť, proste všetko dať, takže treba jesť zdravú stravu a spinkať, odpočívať. Ale že... netrvá to nejak pribrzdiť akože tabletkami alebo nejakými inými. Takže preto my sme boli úplne zdravúčky, sme si včera večer a ešte predtým som si prehrobil aj dneska ráno si urobíme fajný džusík, ktorý nás vylieči. Nemáte? Máme fajný ošťahovať. To je úplne, že najlepšie. Ale vidíte, jak proste strašne rýchlo. Takto. Tak to zapníme. Rýchlo, kvalitne. Mrkva. Mrkva na spanie zapnutí. Pane, ľahučko ide. To je strašné. To je ešte šťava. Mrkva má tupu. Cukru v sebe, takže energiu nám dodá. Lebo vitamínov, minerálov je nás najlepší, najdražší plod. To je taký ten košický džús. Čo nájdeš v košiciach, poď chodia. Ale to ono. Kurečka, to je voda, fajná, zdravá. Prírodná, každý deň by sme mali zjebať nejakú horku. Fajne zásaditá, to si zneutralizuje všetky ten šerovým kyslý odpad v tele. Taktiež slabúčka. Si nevedú, aká reba sladká. Ďaká tomu bude džús perfektne chutiť. Strašne chutiť, že je tak fajný slučky. Keď vám proste nechutí nejaký džús, tak tam dáte kus citróna, alebo celý citrón a je to úplne zrazu fajné chutné. No, ešte to pomyslame. Hej. Takže, kaničky džúsik. Na ráno. Ježak, voňa, hučky, fajn. Na ráno, akorát som stal tvojho vody, ja sa dostanem fajný džús, kopu energie získam. Za pár minút je strávené, je to vo mne všetky tie vitamíny a minerály sú všetkých tých plodín, všetkého toho zeleniny a ovoce sú vo mne za chvíľu. No. To viem, pomôžem. Tak. Mhm. Už nalejeme, hej? Nalejeme. Máte už vie, ako liať? Co som vrátila. Ježiš. Ovo, vyzerá úžasne. Hej, strašne. Teším sa veľmi. A potom máme hrozienko fajné domáce. No. Ale
zdravie. Na tvoje zdravie. Ďakujem. Úžasné. Úžasné, čo si. Toto je nápoj, božský nápoj. To je to proste cítiť, ako to proste telo dodáva energiu, živiny a vitalitu. Všetko úplne, čo, pecka. Odporúčam každému odporúčam kúpiť si. Určite vám nemá na čo spraviť si každé ráno džusík. Skvelý začiatok, netreba nič viac si riešiť. Robiť si také džusíky je dosť kopu tých živín, kopu tej energie. Z ovocia a zeleniny. V začiatku môžete trošku menej, nemusíte tak veľa, koľko my sme mali 2 litre. Stačí, ja neviem, pol litra, alebo začať najprv 2 deci, potom postupne zvyšovať a uvidíte, že to zvládnete. A v pohode liter si vypijete potom. Ja to všetko vypijem čas. V pohode. Ale tiež si nezacínal hneď litrom. No, to si tak radšej, pomaly ďalej zájdeš, maličky. U niekomu je to ťažké, no tak. Hneď. Také zrámočka. Och. No dobre. Chce niečo? Tak kamaráte, díky, že ste to sami si počťovali, že ste s nami, že poznáte naše videá. A my sa učíme s vami, no, naše pite džusiky. Obyť zdravúčky, nejako my. A tak, no. No, taká. Čaute. Toto? Sa stlačilo? Nie? Nie.